Keby som mala porovnať školu, do ktorej som vstupovala ako mladá učiteľka pred 33 rokmi a školu dnes, tak nemôžem povedať, že tá škola bola horšia ako je dnešná škola, ale bola určite iná. Bola iná doba, bola iná politicko-spoločenská situácia. Ale čo nebolo iné, bolo to, že keď mal byť človek dobrým učiteľom, tak musel byť predovšetkým dobrým človekom. Ale nie takým dobrým, ktorému deti skáču na hlavu, ale dobrým človekom, ktorý je zároveň veľmi pracovitý a náročný aj na seba, aj na tie deti, s ktorými pracuje. Podľa mňa najprísnejší pán učiteľ alebo pani učiteľka je tým pádom aj najspravodlivejším. A to je samozrejme, že pán učiteľ Geba a náš triedny. My v prvej a v druhej triede sme mali učiteľku Zlaticu Tršovú a ona bola hrozne zlatá. A teraz sme tretiaci a máme učiteľku Milotu Nemcovú a ona je zas milá, takže ja som veľmi spokojná s tými učiteľmi. Podľa mňa tí učiteľia sú veľmi takí, že vedia dobre akože naučiť veci. Ja mám dokonca pocit, že to chcú. Na učiteľoch si vážim najviac to, že tu s nami vydržia. Aj keď niekedy neposlúchame, tak sa stále snažia nás niečo nového naučiť. Najradšej na pani učiteľke mám, že je taká dobrá. Ich trpezlivo, že majú na nás lebo. Tak? Niektorí majú vlastne akože taký ľudský prístup k nám. Keď niekto potrebuje s niečím pomôcť, tak oni mu kľudne v pohode pomôžu, aj keby, že proste ich proste zastaví to ich plány, ktoré chceli robia tej hodine, ale že radšej to vysvetlia, aby to tí žiaci vedeli. Sú priateľskí, sú schopní pomôcť, sú dobrí vo svojom obore a sú veľmi milí a vedia pomôcť nielen v učive a ohľadne školy, ale aj keď za nimi prídem alebo niekto iný príde a vedia pomôcť aj tak osobne. Myslím, že si medzi sebou veľmi rozumejú a keď vidím, tak vidím, že sa väčšinou iba smejú medzi sebou a takto a som za to veľmi rada. Stále hovorím aj deťom a si myslím, že to tak je a týka sa to aj učiteľov. Korunou všetko je slušnosť. Musí to byť slušný človek. Absolvent tejto školy je slušným človekom.